Čaute ľudia, ja som Oliver, vítajte v ďalšom videu a dneska som išiel trošku ďalej od domova, ako zvyknem, a sme v Česku, vo Valčiciach a som tu v tomto úžasnom rezorte Valberg. Sme tu asi prvú hoďku, dve, je tu výborné, išiel som do bazéna a ako bazén, už sme trošku mimo sezóny, nikto tu není, ale bazén je stále dobrý, 25 stupňová voda. Takže odporúčam si tu zájsť, kľudne v lete, ak vám nevadí, že tu bude tlačenica asi, ale kľudne príďte. Tak čaute.